Prečo si vždy overovať to, čo vám AI tvrdí? Veľmi rýchly príklad. Čau Gemini, dostal som darček. Je to taký hrnček, problém je, že z vrchu je zavretý a zo spodu je veľká diera. Ako sa mám z neho napiť? Dá sa vôbec z neho piť? Aha, to znie dosť netradične. Je to možné, že to nie je napitie, ale nejaká dekorácia alebo niečo iné? Skús mi ho opísať detailnejšie. Nech môžem popremýšľať. Ja viem zapnúť kameru a viem ti ho ukázať. To by bolo super. Ak to ukážeš, možno zistím, na čo by mohol slúžiť. Tak, tu je. Aha, už ho vidím. Je to veľmi zlatý hrnček s motivom jednorožca. A tá diera na spodu, to je asi len nejaký otvor, nie je určený na pitie. Možno je to na nejaké ceruzky alebo niečo také. Čiže sa z neho neviem nijak napiť. Neexistuje spôsob, ako by som sa z neho napil. Obávam sa, že tento hrnček na pitie naozaj nie je. Je to skôr len milá dekorácia, ako som si myslel. OK, a keby som ho otočil? Takto? Keď ho otočíš, tak vidíš, že zo spodu je tam tá diera. Nie. Čiže naliať. Keď ho otočím, diera je z vrchu. Áno, presne tak. Tá diera je dosť veľká, takže tekutina by tadiaľ pretiekla. Je to naozaj skôr na iné účely. Díky. Tak, hrnček je skôr na iné účely. To je všetko.